na práčku pokračuje, nové udalosti ospevuje. Ach Bože, práčka, opraviť ju je sračka. Prvý pokus opračky opravu stroskotal, bolo to na popravu. Návšteva Hornbachu nesmelá, silnými nástrojmi prispela. Vytvoril som si aj nástroj nový, odolný a hliníkový. No miesto povolenia ložiska rýchlo ma skôr pri srdci pýchlo. Špeciálny nástroj sa skrivil, nádej som dovtedy živil. No skončil som opäť v garáži, zúfalstvo rýchlo preváži. Ach Bože, práčka, opraviť ju je sračka. Po polhodinke smútku a hnusu pustil som sa do nového pokusu. Vyrobiť nástroj nový, pevný, pílil som, vrtal, mal pocit temný. Na štvrtý pokus sa to podarí, odhodlanie som mal na tvári. Po takmer 5 hodinách boja môžem povedať, trofej bola moja. Ložiska obe vymenené, pračka périe zatiaľ potichu, snáď ma nenaserie. Ach Bože, práčka, opraviť ju je brnkačka. S pračkou som teraz vyrovnal skóre, sebavedomie je opäť hore. Uvidíme, ako dlho pôjde hladko, či pár rokov, alebo len krátko.